Vedela si, že ak si urobíš tento recept a potom ho aj zješ, tak ti narastú takéto ramená, budeš mať takúto formu a ešte ti pribalím aj tieto papuče, OK? Ale nie, dúfam, že každý pochopil, že si robím srandu, hej? No a teraz poďme na ten recept, no. Takže počúvame sem. Nakrájaš hermelín na takéto tenké plátky, pridáš mu tú papriku a jemne zamiešaš. Prosím ťa naozaj jemne, nie že z toho budeš mať hlinu, hej? Poukladaš na plech. Prosím ťa, použij ten papier na pečenie, aby si potom ten sír odtiaľ nedávala preč 100 rokov, tak ako ja minule však. A teraz už len šupni do rúry na nejakých 10 minút cca a máš hotové chrumkavé syrové čipsy. Ja som ešte ku tomu dala kečup sladený steviou z Jim Beamu, kódik Lauri 5 ako vždy. A teraz počúvaj ten chrumkavý zvuk. Bolo to brutálne, ja som to zožrala všetko, no a stavíme sa, že si tento recept spravíš ešte dnes ku večerného filmu. Alebo vieš čo, napadlo ma nie. Ak ste ešte nevideli moje prvé nové YouTube videjko, tak to budeš chálovať pri tom mojom videu donuté. Tak čauko!